Zdravím všetky, tu Jožo Kirstovský, svetová špička z Blavy. Ja som si tu pozval svojho priateľa farára a my sme spolu napísali taký nový hit, dobrý gospel pre všetkých ľudí, čo čakajú na Boha. Sedím sám v sudetoch, sedím si na schodoch, čakám, kedy príde Boh. Halleluja, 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 halleluja. halleluja. Čakám tu tak dlho sám. Čakám a už prichádzam. Môžu? Ajde.